počujem, takže je to také zašumené, ale čítam 100%, není problém. OM4 Yami, ON2 ATS. OM4 Yami, ON2 ATS. ON2 ATS, OM4 Yami. Richťo, čauko, 5-7, ako ma bereš? Paráda, 5-7, no tak, 3-3, kámo, 3-3. No, jak môžem ja, Denis, jak si to poladil, sa to polepšilo. 5-8, už je to 100% čitateľné. Mal som niečo s káblom, a ty mi ideš takisto lepšie, 5-9+, takže mal som niečo s káblom, neladilo mi to. Zistil som, že som ho nemal dobre zašrobovaný, takže som vysielal iba na 1/4 vlnu. Jo, teraz je to super, 58, nemáte chybu. Juraj, ešte na teba, aj Kasa hlási, takže Juro, povedz. Jasne, ja som sa chcel na teba na ten otázky, aké možno, že ty ho počuť zaujímavať, ja sa na to mal zasedel. Ale už je to vyriešené, takže odo mňa Denis Zandáta za OM4 57. Juro, pre teba je to zrkadlové 57, momentálne invertované Včko na teba a asi teda 40 W. Jasné, ja mám teraz špičku na 90 W na CP6, a teraz pretím na dvojak. A teraz som pretím na dvojak, špičku 90 W, tak si to porovnaj. Drode je trošku lepší, je to zrovnateľné, Euro 5-9+. Drode je u mňa lepší, ale jak to mám zrovnať, tak invertované Včko, teda vertikál a drod sú úplne rovnaké, takže je to pravdepodobne, to robí aj účinnosť tohoto invertovaného Včka, že on príjma aj vertikál, dobré aj horizontál. OM4 AEK, ja ON2 ATS Portable. Je, poťahol za veľká ale zrušil. Ale to neviem. Ešte máte, no, tak vertikácii 5-7 a na dvojci 5-6, takže mi sa to javí naopak. No ale samozrejme rozdielna polarizácia.